aký pekný deň. Teraz to nebude, lebo musíte mi dať doklady. Prečo? No lebo vypadať, ako keby máte 12. Ja mám 20 rokov. Ak máte 20 rokov, tak mi dajte doklady. Tak ne sa páči. To čo sa na mužuky. Hej, Mori, že teraz mi dajte doklady. To čo sa stalo? Goodbye, Mori. Poďte sem. Hej, teraz poďte sem. Hej, ja teraz. No do flasa. Teraz čo mám urobiť? Musím zavolať môjmu šéfovi. Ja budem do práci. Haló, šéfe? No, unikol nám taký chlap. Mne to unikol a teraz neviem, čo robiť. To čo si myslíš? No, prepáčte, kámo. Ja vás vyhodím z tejto roboty. No tak ma vyhodne. No skúšte. No? Haló? Haló? Píp, píp. Teraz ja na to nemôžem. Ja mám taký zlý deň. No, a teraz? Ne teraz. Idete do pasy. Please, man. My mom is kinda homeless. No mi to je jedno, či je tvoja mama kolonist, ale musím to dať, kámo. To je moja... Vieš čo? Nechám to. I tak... Thank you very much, ka. Ja fakt... Ja To nebudeš. No, teraz. Nepôjdeš do baky, ale pôjdeš so mnou a tu môj mafii. Takže... Ja som cigan, takže... Tak a budú za to prachy? Víš čo? Pre teba jo. Prijem to. Kamo. Čau. Prijem to. Tak psychiatr. Prijem to. Áno. To natáčate. Pani? Áno. No. Je tu nové. Môže prísť? No. Ak to je nejaký aktívny chlapček. Tak Bože? Tak poď. Môj Bože. Mafiáni sú zastrelia ma. A budeme penáži? Pravda. Pravda, že? Jo, ďakujem. Bankovoj. No fuj. A to za čo? Nechutný. Pani, ja idem nuka. Nego nejde za mnou. Jaké zlé zvuky robia. Ej! Poď sem! Už není cesty späť. Takže ďakujem za pozeranie. Ak vás toto zasmielo, dajte odober alebo odber, like a komentár, ak máme dať part 2. Mafia Boss zlá. Autori sú Jarko Eremiáš a Jarko žena a potom Emanuel.